večer, vážení diváci. Ak nemáte nič proti tomu, opäť sa vám počase tuto s Oliverom na niekoľko desiatok minút vlúdime do vašich domácností spolu s našimi priateľmi z Bratislavského štúdia S. Elena, ty máš nových priateľov. Ako to robíš? To viete, pán Zunlicht. Došla na mňa nová jar. Teraz v zime? To vy nikdy nepochopíte, pán Slnečný svit. My Slovania sme iní ako vy, Germáni. My sa držíme hesla, hoď do domu, Boh. Boha mu, koľky dnes došli, čo? Zase. Buď prosím ťa slušný, buď to sú všetko milí, sympatickí ľudia. Áno, to je pravda, to sú milí, sympatickí ľudia, však to milostivá pani sa dnes aj obliekla, normálne to... Pán si zuby umýl, však si vdýchnite na mňa. No, tak. Alebo nie. Ja som sa dokonca osprchoval, vážení priatelia. Po roku. Akože po roku ja sa sprchujem každý večer, prosím ťa pekne. To je pravda. No. Sprchuje sa každý večer, ale znútra. Tak znútra, ale hlavná vec, že sa sprchujem, prosím ťa pekne. A aby si vedela, aj som sa okúpal na Vianoce. To bolo, tuším, na Vianoce. A mám na to aj svedkov. Fakt, mám na to normálne svedkov. Ja aj viem, aký kompletný kolektív ošípaných z nejakého miestneho JRD. Ale prosím ťa pekne, aký kolektív ošípaný, však kdeže by už dnes svine boli na družstve, nie? Však to bolo voľakedy za socializmu. Dnes sú svine v úplne iných funkciách. Ježiš. Čo to hovoríš? A okrem toho... Ty, Václalová, ty sa ozývaj čo najmenej, lebo ona takto vyzerá, vážení priatelia, taká akože normálne kultivovaná osoba, ale to je len zdanie, pod tým nánosom všelijakých náušníc a dermakolov sa skrýva. Viete, čo sa pod tým skrýva? No toto sa pod tým skrýva. Vôbec tá kamera nejde. Môžete trošku aj nás viacej. Dobrý deň, ja som zo sociálneho úradu. Ďakujem. My sme tu na... My si veľmi ceníme, že ste nám poslali tú prihlášku na sociálny magistrát, teda na magistrát sociálny úrad. Tak tu nás sme aj s tou rodinou, tak sme vám ich priviedli. Ale ja o ničom neviem. No ale tak poslali ste nám tú prihlášku, nie? Nie. No je toto Mijavská 20? No. A čo sa tam... No tak ste nám poslali prihlášku, že môžete ubytovať rodinu. Nie. Sociálne prípady, že máte voľné miesto, nie? Vôbec nič. No, to nie je možné. Pozrite, my sme ich už priviedli, oni sú to slušní ľudia. No, je mi ľúto, a nemáme ich kam ubytovať. Ja mám tri vnúčky a celú rodinu tu na kde? Nechcete prijať, tak tuda, pozrite, teda bude rodiť za chvíľu. Ale ja to nemôžem riešiť, nehnevajte sa, prosím. Ale Báli, to sa bude hrať, máte byť deti. Tu máte auto, on je chorý, zle vidí, prosím. Máte auto, máte... Invalidný dôchod za to. Nemôžem, nehnevajte sa. Je tu Mijavská 20? Áno. To je prezident, to trošku výka by nebolo. Nie, prosím, nie, nehnevajte sa. V žiadnom prípade. Ale do neho neubližovať. Ale mne to je slušní ľudia. Decko, pozrite na ľahkosť. Toto sa nedá takto riešiť, sociálne prípady. Takto to riešiť nemôžem. Tak viete, my sme vychádzali z toho prihlášku, ste nám poslali... Ukážte mi tú prihlášku. Nemám to tu so sebou, mám tu len výkaz. To ja nemôžem, nehnevajte sa. A aspoň Slivovicu... Ale nemám nič, nehnevajte sa. Chorý som. Ja som tiež chorý, mám 40 horúčku a musí tu na... Bože, to mielo to. A nemôžeme tuto v dvorčeku, aspoň kým niečo nájdeme, že tu obehneme za autom. Máte auto, posadte ich, do auta musíme. No však je to... A čo sa budeme v aute robiť? Odrodiť mohla u vás. Markety máte? Markety. Áno, viem. Dcera je na vysokej škole, pani Kováčovou pracuje. Jej, tak máte voľno. Ja mám tu galériu, ja som... No, a galéria, keby sa troška zmenšili priestory. Vy ste mohli ju mať. No však obrazy sa zmestia. Vy ste maliar, tak by ste mohli malovať. Podanie fotogenických. Nie, škoda o tom rozprávať. To by ste, alebo mňa by ste, pozrite takto profil. Či by to sa vám nehodil na nejaký obraz. Tak čo, nemôžeme ich tu nechať. Kdeže ja porodím. Alebo to svetá rodina by ste zamalovali. Nebolo by to... Kde chceš piť? Áno. Ale ja vodu nepijem, nejdevajte sa aj ochorívať. Nemôžem vodu piť.
To neexistuje. Tam, keby ste To Ona je tehotná, neexistuje, lebo my máme tenistop tu a teraz dajme... A to je čistota, teda, Ale to čistota, je teda. jedno, ja neviem, kto to tomu mohol dať. To neexistuje. My máme tu tenistop, príde Lendl, prídu všetci a budú tu diať, môžem. No pravda, že s vama, akurát. Páči sa ti tu Váško, Ja chceš tu nemám bývať? nič doma. Páči sa ti tu? A prosím vás pekne, a aspoň trochu vody, keby ste im, alebo niečo také, viete, že... Alebo netreba, ja neviem. Vínko, kde by som ja brala vínko? Tak snívaj, A nenecháme, aspoň zatiaľ, veď to je dočasne. Prosím vás pekne, nezaťažujte ma, ja len... Daj ho do dvora, daj ho tam. všetko vypije, vodku, kodiak, čo máte, ja nevyberám. A ja by som vypila. Aj detko pije. Ja ich mám tak sebe do Tak ja neviem, no a keby tu nás, ja neviem, niečo pristavili. Ale no čo, Sačka potlačí, Petro. Nie, pán Andráši, prosím. A na chvíľu, keby sme ich tu nanechali, my to obehneme tu. Nie, na 20 minút. Kde už beheť? No. Nezmestí. A keby vy ste sa tak do garáža, aby by sme tam dostali hore, lebo voda potrebuje. Čo to ja mám ísť do garáže a ty budeš hore tam bývať, alebo čo? No ale... To je sila už. Dobre. Tak, A vidíme. Tak nie. dohodíme sa. Nedohodneme. Kamarát, dohodíme sa. Nedohodneme. Ruku na to. Ruku na to, že sa stretneme v skrytej kamere. Ešte by sme sa mali poďakovať tej osobe, ktorá nám tento imidž vymyslela a napokon napísala aj námed. Je to pani, alebo slečna Eliška Lantová zo Šumperka. Ďakujeme. Ja vás pekne poprosím, zapamätajte si to meno, lebo k tomu menu ešte dnes pribudne niekoľko mien autorov, nápadov, ktorých chceme odmeniť odmenou 1000 korún slovenských. No a samozrejme, že s tým je spojená aj istá povinnosť, istá zodpovednosť, od ktorej sa my už tradične s Oliverom dištancujeme, však čo sme my hlúpejší ako naši politici. Už ťažko. Takže, vážení priatelia, svoje rozhorčené listy neadresujte nám, ale priamo hosťovi dnešného vydania relácie Čo dokáže ulica, ktorým je známy stopár, ja by som lepšie povedal, že videostopár českého pôvodu, pán Jan Rosák. Vítajte. Vítajte, sadkajte si, ľahko Dobrý. vám to ide. Dobre. Dobrý, áno. Vy ste vysoký, vám to je jednoduché si sem sadnúť. Kdyby sa to chtělo rozjet. Pán Rosák, ja začnem takto hneď na úvod jednou kritickou poznámkou. Vy ste, by som tak povedal, najznámejší cenzor Českej republiky, lebo čo vy ste už filmov stopli v tej televízii, to to normálne celý ústredný výbor KSČ aj s pridruženými kariéristami nesiel za 40 rokov. Nebojte sa, že raz niekto vás stopne, že vám to vráti toto? No, tak jako by se stalo už. Ano? No, už jako by se stalo. Sice, jak si netýká se to zrovna mého oblíbeného pořadu Videostop, já doufám, že i vy jste ho někdy omylem viděli už na televizních obrazovkách, ale má to v podstatě vlastně trochu takovou historii už starší. Říká vám něco hra Štronzo? Ako? Štronzo. Nie. Mariáš poznám, ale... Nie, teda nie. To je karty? Ne, to je italský slovo, který, ale to já jsem vůbec nevěděl, znamená něco strašně ohavného, ale jinak to znamená hru, která je zcela nevinná. Tímto slovem začíná hra, která končí slovem portamento. A to štronzo znamená, to je v podstatě